Na tejto fotografii som sfotografovaný ja aj so svojou drahou mamou. Bolo to v roku 1938 pred Veľkou nocou po odchode môjho otca do Ameriky. To bola prvá fotografia, ktorú sme mu posielali ako spomienku na svojich rodných, ktorí zostali ešte doma v Lukove. Otec docestoval do Ameriky s úmyslom, že keď zarobí nejaké peniaze alebo s pomocou svojich rodičov zoberie tam do Ameriky aj svoju manželku a mňa, nakoľko ja som bol iba jediný ich syn. Ale bohužiaľ to sa nestalo, lebo v 41. roku 4. júla tragicky zahynul I ty, ženo, ku svoji siroti a povíči o ty mojim životi, že ja ležím v americkým hrobu, než si dám s vami večúrku stolu. Zjavili sa im akoby ohnivé jazyky, ktoré sa rozdelili a na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi. Hoci som bol žiakom dobrým, vyznamenaným, ďalej som sa učiť nemohol, lebo matka sama z gazdovstva ma nemala čím zaplatiť a za školu platiť treba bolo. Takže som spočiatku pasol kravy. Keď ale v roku 1944 už v našich horách sa objavili prvé partizánske oddiely a moji ujovia boli nadchnení, by som povedal, takou socialistickou ideológiou, možno až komunistickou. Viete si predstaviť, že aj ja som sa zbalil a odchádzal do kvitinského odriadu. Zastavilo ma len plač matky, že som neodišiel, lebo ujovia sa museli skrývať, aby ich nezobralo gestapo, a ja som ostal aj so svojím dedom gazdovať. Na tejto fotografii som znovu ja, aj so svojou mamou, ale už je to rok 45. Tu už sa mi zdá, že som sa cítil ako chlap, ako gazda. Nevedel som ešte, čo ma čaká, ale som bol šťastný, že už je po vojne. Že som nešiel k partizánom, že som nešiel do ruskej armády. V tento čas, hneď po vojne, ľudia, vidiac tú odvahu a takú cieľavedomosť oslobodenia tých ruských vojakov, ruských partizanov, strašne začali prosto veriť v tú sílu, alebo v tú obrovskú zem a hlavne z rozprávania niektorých, jaká je úrodná, a porovnávajúc si tie vrchy, veď aj my v Lukove na Veľkej hore sme orali pluhom len na jednu stranu, lebo skiba na druhú stranu sa neotačala, tá vždy išla len dolu brehom. Takže začali veriť ten radostný život, jaký ich čaká v Sovietskom zväze. A k tomu ešte masa propagandy, masa agitácie. Po uzatvorení zmluvy v 1946 roku, ktorá bola
10. júla medzi vládou Sovietskeho zväzu a Československa o presídlení ľudí z východného Slovenska na Ukrajinu. Ľudia s radosťou očakávali, kedy ten deň príde, že už pôjdeme. Nevedeli sa dočkať. Lenže podľa mojej mienky, prečo? Lebo z Lukova odišlo 59 rodín. Prečo s takou ochotou šli? Nešli len chudobní, nešli len tí, čo nemali zem, ale šli aj tí, ktorí mali mlatačky, ktorí sa považovali za bohatých ľudí v obci. Ale aj tí šli preto, že každý si predstavoval, že okrem toho, že tam je dobrá zem, že netreba hnojiť, že je to rovina, že bude aj nejako oslavený. A to tým, lebo naši ľudia v Lukove strašne napomáhali partizánom a za to očakávali, že bude im nejaká sláva. Nikto si neuvedomoval jednu vec, že takých ľudí má Rusko milióny, ale aj tým nevie vynahradiť to, čo počas vojny stratili. To bol ďalší taký impuls toho, že tí ľudia s takou ochotou a dobrovoľne, podotýkam dobrovoľne, nikto nikoho na silu tam netlačil. Už som bol študentom obchodnej akadémie. Od štátu som dostával zvýšenú štátnu štipendiu, bolo to 600 korún, pretože sme boli malozemelní, bol som bez otca, dobre som sa učil. Do internátu na Kmeťovom Stromorádi číslo 2, bolo do alumnéi, jak v ten čas to volali, mi trebalo zaplatiť za mesiac len 400 korún, plus tam kilo masti, kilo múky, ale za to som sa mesiac stravoval. A ešte mi 200 korún zostalo. Lenže už keď sa začalo približovať ten čas, že už sa skoro pôjde, nevedeli presne v ktorý deň, kedy, tak ja som si zo svoje štipendie kúpil 38 rubľov. Podľa všetkej informácií, ktorá v ten čas bola, bol metrak pšenice 6 ruble. Takže ja som mal 6 metrakov pšenice vo vrecku a ešte 2 ruble navyše. Ale ešte jeden príbeh. Alebo prečo sme šli? Už som stretnul jednu pani, s ktorou sme sa poznali, ona mala švagrinu v Lukove. A keď som ju stretol, tak som sa jej začal vychváľovať, že už skoro ideme do Ruska, aj vaša švagrina ide, jej chlapci, s ktorými som ja spolu vyrastal, tiež ide. Ja som jej chválil, jak nám tam bude dobre. A ona ma vypočula, nepovedala mi ani slovo. Ale keď som ja skončil, povedala mi krátku vetu, na ktorú ja nikdy nezabudnem, pokiaľ budem dýchať. Znaješ co, môj synu? Budeš ty starú šestačku zhadovať, poky žiť budeš. Ja si kažem, do Ruska nechoď. A ja, chlapec, naozaj oddaný v Rusku, viete, čom si pomyslel? Stará, glúpa baba, ona čomu zrozumie. Nakoniec sme sa dočkali aj času, keď už tá naša budúcnosť, tá svetlá budúcnosť, ktorej sme sa veľmi tešili, bola na dosah ruky. Keď som prišiel domov, v našom skromnom dome už bolo ako po pohorenisku, lebo všetko už bolo vyvezené do transportu do Bardejova. V Bardejove boli pristavené pekné nové vagóny, nové a zoradené pekne.
vagóny pre ľudí, vagóny pre dobytok a v konci otvorené vagóny pre poľnohospodárske narade, lebo ľudia naozaj šli na tú úrodnú zem, šli gazdovať. V agitácii bolo spomínané jedno, že zo svojich vecí berte si všetko, ale o stravu na cestu sa nemusíte starať. Stačí, keď si zoberiete, aby ste mali toho dostatok po hranicu. Ale v Bardejovskej, ešte starej železničnej stanici, bola veľká nádoba s horúcim čajom. Nakoľko to bol január 28., takže osviežiť sa teplým čajom bolo príjemné. A ten tu bol. Bolo to ešte u nás. U nás, v našej vlasti, v rodnej zemi, ktorú sme tak nerozvážne opúšťali v tento čas. Len v tento čas, v tento moment, nikto si to nemyslel, že ja zanechávam svoj rodný kraj a idem do cudzieho prostredia. Tešili sme sa iba z toho, čo nás tam čaká. Jednak radosť a jednak bohatstvo. My sme šli na tú Ukrajinu, by som povedal, ako keď ide koň v tých klapkoch, videli len to jedno. A to, keď nám niekto z boku povedal niečo protiv, sme považovali za odhováranie alebo za klamstvo. Stáli sme v Prešove na stanici, na peróne plno ľudí, ktoré kričali šťastnú cestu, druhé kričali nechoďte nikde, či vám pláno doma. Československá armáda, vojaci chodili od vagóna k vagónu s demižonom prevareného teplého mlieka a ponúkali to zadarmo deťom, či aj dospelým, bez toho, kto chcel. Povojenský guláš, ten si trebalo prejsť 50 až 100 metrov do vojenskej kuchyne. Ale aj to ľudia veľmi nejak nepotrebovali, lebo každý si na tú cestu niečo bral. To všetko bolo ešte na rodnej zemi z tejto strany hranice. Ešte sme boli občania Československa. A ráno už sme boli za hranicou, stali sme v stanice Čop, všade plno snehu, lebo zima. Prvé, čo bolo, zabezpečiť vodu pre dobytok, lebo ten každý bral so sebou. Lenže dostať sa cez 17 kolají zaplnených vagónmi, to bol problém. Šli sme popod vagóny, vedra v rukách, až na stanicu. Na železničnej stanici z jednej rúry tekla voda. Lenže rada k tej vode bola minimálne 100-metrová. A tam už bolo nie tie sľuby, ktoré boli v Bardejove, čo nás čaká z úst veľvyslanca Zorina, ale celkom obyčajné slova prostých ľudí, ani ne tak zlých voči nám, ale celkové ich nervová sústava nefungovala radostne. Keď sme otvorili dvere na vagóne a uvideli celkové prostredie, že tam nebola budova železničnej stanice ako v Košiciach, či Prešove, či aj v Bardejove, ale neveľká buda. A to bola železničná stanica, lebo všetko bolo vojnou rozbité. Už tá radosť u ľudí klesala. A klesala úplne. Ľudia pochopili, že sme ne tam, kde sme chceli. Boli aj prípady, že ľudia
hovorili, ja sa ani vykladať nebudem, vezte ma naspäť, veď vy ste nás oklamali. Komu povieš ty o mým žaľu? Komu plakať zo mnou? Keby mi dali holubicu, bijem ju poslav k otcu. Oče mi, oče, hej, Jakove, prolij slízu Hospoda. Tvoji dity, moji bratia, prodali mňa do zajatia. Vzhľadom tomu, že v 47. roku širokorozchodná koľaj neišla až do Čopu, ale do Mukačeva, takže prekladku z našich vagonov do ruských vagonov sme robili v Mukačeve. A tam, keď sme sa prekladali a na takom rynku, na takom bazarčiku predávali tie ženy, kolchoznice, slnečnicové semienka. No a to vtedy bola moda. Toto, jak sa hovorí, hodiť si do úst a vypľúnuť ľupku, to bola špecializácia, to ne každý vedel. Tak už som tu, lebo z večera do rana už sme boli občania, takže kúpim si aj ja. A keď som prišiel ku tej babke, kde ich predávala tie semienka, a sama spýtala, že koľko chcem, to ja jej hovorím, no koľko mi dáte, hovorí. Mám, hovorím, 38 ruble. To som si ja že pol mecha kúpim. Veď pšenici by to bolo 6 metrakov. A viete, koľko mi dala za to? 3 poháre dvojdecové. Lebo jeden pohár stal 10 ruble, no a na štvrtý už mi 2 ruble chybovali. Takže zo 6 metrakov pšenice teoretických som mal praktických 3 poháre slnečnicových semienov. Ale tu nastal taký pre našich ľudí v tento čas nepochopiteľný paradox. Keď v Bardejove boli pekné, usporiadané vagóny, obytné pre ľudí za sebou, ďalej pre dobytok a nakoniec tie otvorené vagóny pre inventár, tak v Mukačeve to bolo celkom iné. Tu už to bolo zmiešané, že jeden obytný vagón bol tu, jeden uprostriedku, čiže bolo to miešané a bolo to v dĺžke skoro kilometra. Ale teraz môj vagón obytný bol vpredu. Lenže vagón, do ktorého som sa mal preložiť, bol až v druhom konci. A teraz čo robiť? Viete si predstaviť, že ľudia znímali voz, skladali voz na rampe a tie svoje veci nakladali na ten voz a tým vozom prevážali na druhý konec transportu, aby sa uložili vo vagóne. Už tu sme pochopili tú organizáciu, do ktorej sa musíme my včleniť, v ktorej budeme žiť. Keď sme videli tých brianských chudobných ľudí, ktorí brali Berlín a dnes s tlumkami chodili žobrať, to
jediným cieľom, takou duchovnou žiadosťou bolo vrátiť sa naspäť. V Dubne boli ľudia z toho trochu sklamaní, že tie veci svoje budú musieť rozkladať aj na niekoľko saní. Ako s prevodcom týchto saní vždy išiel niekto z rodiny, nejaký člen rodiny. Už tu sa stavali veci a najmä pre ten prvý náš transport, pre nás priekopníkov, že sane, na ktorých sedel člen rodiny, tie išli do pridelenej nám Mirohošti. Len tie ďalšie dvoje či troje sani išlo iným smerom. Aj s naloženým majetkom, s naloženými vecami, či produktami, či skriňami. A nikto nikdy ich viacej nevidel. V domoch, ktoré už boli prázdne, prakticky prázdne neboli. Lebo v 46. roku bolo obrovské sucho, že sa neurodilo ani to, čo bolo zasiaté. A tí poľskí presídlenci zistili, že zo západnej Ukrajiny, z Volini, odchádzajú Čechy do Československa. Tí sa z všelijakej pomoci štátu presťahovali na západnú Ukrajinu a usadili sa u tých Čechov. Ale keď už potom, že Čech sa vysťahoval a ten dom pridelili našim ľuďom, to papierovo som bol príklad majiteľom ja, ale v skutočnosti gazdom sa tam cítil ten poľský presídlenec. Oni sa cítili, by som povedal, gazdami, lebo oni tam už bývali. Ľudia začali, lebo museli pomaly gazdovať na tej úrodnej zemi. Len vnútorný pocit ľudí nebol spokojný. Ja neviem si predstaviť človeka, ktorý by si naozaj povedal, no sláva Bohu, že som z Lukova v Mirohošti. Poviem za seba, ja koľko zemi pridelili mojej mame, či mojim ujkom, pravdu povediac ani neviem, lebo veľmi som sa dajak tým, jednak, že som bol mladý, jednak ja som nešiel na Ukrajinu, že budem farmár, či gazda, či možno predseda kolchozu, o ktorých naši ľudia vôbec nepremýšľali. Ale som išiel s tým, že niekde v tej výbornej škole a hlavne v škole zadarmo sa budem môcť učiť. Lenže nám sa zmenil náš plán, lebo sme dostali z okresnej vojenskej správy presídlenci z Československa, presídlenci z Poľska, všetci chlapci, povolovacie rozkazy. Tu sme si odpíkali namiesto 30 až 40 dní, čiže zveľadili nám ten výcvik a bolo už začiatok augusta. Takže naozaj sme sa vybrali do Lvova hľadať si školu. Z Lukova sme ukrajinský jazyk naozaj nevedeli. A ten ruský, to bol náš slovenský ruský jazyk, náš tako, by som mal rusínsko-rusko, ja ho ani neviem nazvať, ale my podľa seba sme sa považovali za ruských odborníkov, že vieme veľmi tú ruštinu dobre. Ja a Ivan Hrabčák, dvaja, po vojenskom výcviku ako branci, oblečení v našich primeraných československých oblekoch, ale tie odznaky sme si vylepili. Sme boli naozaj jak hrdinovia, jak Georgij Žukov. A tak sme si vybrali elektromechanickú premyslovku, odbor obrobka
metalu rezaním. Tu sme si povedali v duchu, skončíme? Budeme na Slovensku uplatnení ako odborníci. To pre nás pasovalo, lebo už v ten čas všetci sme žili pocitom, že my o mesiac, o pol roku, ale maximum o rok domov ideme. Oni nás musia pustiť, lebo oni nás oklamali. Oni nám nedali to, čo nám sľubovali. O 2 týždne riaditeľstvo školy oznamuje, že celý 3. ročník ideme rúbať les. A tu už si Bobálik povedal svoje, že les som mohol rúbať aj v Lukove na Veľkej hore. Ja som nešiel na Ukrajinu rúbať les, piliť drevo, ale som sa išiel učiť. Nastupujem ja do obchodu. 18. februára sa stala jedna pre mňa osudová a celkové i pre môj budúci život taká nečakaná osudová udalosť. Jeden z kamarátov, síce starší chlapec o 2 roky, Juraj Doroš, bol v ruskej armáde. Tu zanechal rodinu a sám prišiel na Ukrajinu. Ale prežiť ten čas bez rodiny, bez všetkého, bolo veľmi trápne. Ten chlapec, kamarát, žil tak po 2 týždne, po týždni u toho, u našich ľudí, ktorí mu dávali to živobytie, že mal kde spať a mal sa čo najesť. Rozhodol sa ten chlapec, že sa ožení. A išiel do jednej rodiny z našich, z Lukovianov, do Semana Šoltisa, ako za zjaťa. Ale ako bolo zvykom na dedine, pred svadbou sa vždy robí tzv. Družbovský tanec. Takže už jeho budúcej manželky sa urobila taká tancovačka. Boli tam prítomní len mládež z našich ľudí. Zabavali sme sa, no a tak, kolo jakej tiež nám, kolo polnoci mohlo byť. No, naraz zaklopajú, otvárajú sa dverí. Všetko stichlo a ozval sa jedného z nich hlas. Kto vie čítať po ukrajinsky? Ticho. Dodnes neviem kto, ani mu nezazlievam, lebo hovoril pravdu. Z mládeži, z našej. Hovorí, tá Josip Bobálik, však vím tu do školy chodil. Tu pristupuje ku mne jeden z týchto ozbrojených pánov, podáva mi leták, vyťahuje nahán, pištoľ a hovorí, čítaj. Čítať viem, pozeral som po ukrajinsky. Ten leták som prečítal. Smrť Stalinu. Záver bol, to nezabudnem, smrť Stalinu. Na tom bol koniec. Ja som skončil, on si listovku zobral. Na tým sa skončilo, nikto si z toho nič nerobil, prečítalo sa
Význam to ani ja osobne som tomu nepridával, že som prečítal niečo zlé. No, zastavili ma to, som prečítal s Pánom Bohom. Čo som urobil? Že to prišli tak, jak Бендери byli. No a tot listok mu dali čítať. No ale ж proti tomu nikto nemohol nič povieť. Bo sa každý bojal. Pred touto udalosťou na dvere obchodu bol vylepený leták banderovský, prosto prilepený na dvere, ako obyčajná reklama. Keď som ráno otváral obchod a uvidel to, tak som to hneď odlepil a odniesol na miestny národný výbor. Lenže prichádza 20. máj. 20. máj roku 1948. Je to bežný deň, aspoň podľa mojich spomienok je to štvrtok. Zastavuje pred obchodom na ceste jeden nakladné auto a do obchodu idú traja. Jeden kapitán a dvaja seržanti. Pozdravili sa pekne. Vypýtali sa mňa, ako ide tržba, ako sa mi pracuje. Keď ale skončili záujem o mojom obchodovaní, o mojich tržbách, tak mi hovoria, no Josif, zatvor obchod a pôjdeme k tebe domov. Dačo tam si pohovoríme. Toto už, jak sa hovorí, mi zdvihlo vlasy, začali sa triasť kolena, ale bohužiaľ, človek automatu sa musí podčiniť. Skončilo to, muselo cítiť pasu a hotovo. Zašto, ni zašto. Všetci ľudia povedali, že je nevinný, no ale nič nedá zrobiť. Zviazali mi síce ruky, aj nohy, na plece nahodili moje študentské palto, ktoré som si z domu zobral, lebo som sa mal hneď vrátiť domov. A pekne cez celé mesto po hlavnej ulici sme cestovali až do veľkej dubenskej väznice za vodou. Išli na mňa aj so lsťou, že Josif, však povedz pravdu, mama ti odkazuje, že keď nám to porozprávaš, zajtra ideš domov a ona ťa tak čaká. Hovorí, však len povedz. Ja hovorím, ale veď, keď ma mama bude čakať 100 rokov, ja vám nič nepoviem, lebo ja o tom neviem. Ja tých ľudí nepoznám ani toto. Sice toto všetko potom zmizlo. Podstatou bolo to, že aj ja som bol jeden z tých vybraných, ktorí mali byť strašiakom pre tých ostatných našich. Za to prečítanie ma šumne obvinili a tak sa začal štúdium v tej vytuženej krajine a štúdium naozaj zadarmo. Lebo zadarmo som študoval 7 rokov. Zadarmo som cestoval po celej krajine. Zadarmo som sa dozvedel aj veci, o ktorých sa obyčajný občan asi ani nikdy nedozvedel. Takže, a to všetko už bolo zadarmo. Zadarmo. Za to som platiť nemusel. Ani ja, ani mne. Za celých 9 mesiacov ja som nemal ani jedno stretnutie s mamou. Nemal som dovolené. Prosil som o tom a pevne verím, že aj moja mama, či sesternica, ktorá najviac chodila, Maria Zubriková, teraz Maria Onuferová vydatá, ktorá pravdepodobne kvôli tomu, že mama už naozaj bola chorá,
nemohla chodiť, môže to ani psychicky nezvládala, takže vždy v tú stredu prišla, či každú druhú, tá sesternica Maria. Nie, nebala som. Ja jakoś tak śmiela bola, ja nebala sa ničoho. Z Dubenskej väznice až na železničnú stanicu sme šľapali peši. My sme šli uprostred, kolo priekopy šli ochrancovia, že by nás niekto neukradol, a po kraju kračali ženy, matky, sestry, tých, ktorých viedli. Nikdy nezabudnem, že ja som kráčal v druhej alebo v tretej štvorke spredu z ľavej strany. Po ľavej strane po chodníku šla aj moja mama. Tak som asi, dal znať, lebo v ten deň bola mama. Rozprávať sa nebolo dovolené, len tak, keď vojak či dopredu, či toto, takže človek slovo prehovoril. Dnes vidím, jak nesla nejaký tlumok. Určite niečo pre mňa. Ale mama была хора на раковину. Та була слаба, вона ходити не могла. Що-то. Але останній день була тоді, як його брали на влак. Не була я, була вона, що його бачила тоді. Я без цього не бачила. Naložili nás do vagonov, zapečatili, nevedeli sme, kam cestujeme, ako ďaleko. V Kyjeve vysadzujú a exkurzia Kyjevskej prekladacej stanice. Po ďalších asi 2 týždňoch sobrať sa s vešťami a ideme ďalej. A bolo to na Zelený štvrtok, lebo na Veľký piatok už som bol v Charkove. Jedlo, ktoré dajú človeku na cestu, ten sa snaží zjesť, lebo to, čo zješ, to už je tvoje. To tak mi poradil jeden kamarát. Toto, není tvoje. Toto, čo zješ, to už tvoje, toto ti nezoberú. Lebo toto prídu, povedia, dávaj dolu a dáš. Lenže to bol prvý môj Veľký piatok, ktorý som odpostil od štvrtka večera, jak som porciu zjedol, až do soboty rána, lebo v piatok nám bolo povedané, na dnešný deň ste proviant dostali. Konečne predo mnou bol poslední rozdeľovací lager. Bolo to v Tajšete. Tu som ale ešte prišiel v svojom študentskom palte, v svojom študentskom kabate. Lenže to študentské palto bolo také nepraktické. Na mňa by ukazovali, že je to nejaký nepatriaci človek do tejto branže. Tu za mnou začali už pokukovať rôzne mladí chlapci, ktorí pravdepodobne vedeli, že v noci už to bude ich a ne moje. Ale našiel sa jeden už z robotníkov, ktorý v Tajšete pracoval, tiež väzeň, a ten mi naozaj poradil, aby som ho predal, lebo do zajtra ho nebude mať a nebude mať za to nič. Za ten svoj študentský kabát som dostal jednu vojenskú oficerskú šineľ, dostal som za to 6 krabičiek machorky a 5 alebo 6 porcií kilových chleba. Bol som celý šťastný
a namiesto študentského kabáta už som bol ruský dôstojník. Mal som ruskú oficerskú šineľ. Takže tak sa začala moja študijná cesta v Rusku. To bola škola života, bola to ďaleká cesta poznania celého zväzu, aj utrpenia, aj života ľudských duší, Zapolárna akadémia. Kolyma, o ktorej sa v tento čas hovorilo, že z Kolymy navratu niet. Tá škola na tej Ukrajine bola dobrá síce, len trochu dlhá. A keď som sa po 20 rokoch vrátil, bohužiaľ, pani Šestakovú už v živých som nezastihol. Lenže ja mám dnes 81 a jej slova, ktoré mi hovorila, že budeš ty starú šestačku zhadovať, spoky žiť budeš, mala pravdu. Ne všetko je zlato, čo sa blišti. To jedno. Ne všetko je pravda, na čo vás agitujú. To je ďalšia sveta pravda. Takže snažte sa byť obozretní a tak si v živote premyslieť každý skutok, ktorý chcete konať. Lebo už potom plakať nad rozliatým mliekom je neskoro. Keby som bol tú paňu naozaj stretol, bol by som sa jej hlboko uklonil a prosil o prebačenie za svoju tú myšlienku, ktorú som si tak v duchu pomyslel, že stará baba, čomu ona rozumie, ale ona svojim tušením, svojim prežitím času vedela, že čo je pravda.